kola, dve sú prejazdové, takže pretekári absolvujú celkovo 61 oblúkov v rámci trate prvého kola. No a Manuel Feller nasadí tú latku, uvidíme ako vysoko pre ďalšiu konkurenciu. Hovorili sme o tom, že v týchto ľadových podmienkach tá výhoda štartového čísla 1 nie je až taká ako v iných podmienkach po väčšej časti tejto sezóny. To ani zďaleka nebolo takto ľadové, skôr naopak tie podmienky boli oveľa horšie. Trať veľmi často nevydržala a pre vyššie štartové čísla to bol doslova masaker. Dnes by to platiť nemalo a určite aj tie vyššie čísla môžu mať šancu. Veľmi náročný svah Ganslern patrí k najstrmším slalomovým kopcom v programe Svetového pohára. Feller sa s tým zatiaľ vysporiadal veľmi dobre so všetkými záľudnosťami, tým množstvom zmien smeru. Nasadil latku časom 52,18 stotín sekundy a je spokojný. Neboli tam žiadne výraznejšie chyby v jeho jazde, tak uvidíme, na čo to bude v konečnom účtovaní stačiť v porovnaní s konkurenciou. Tá je naozaj extrémne silná v slalome, veľmi vyrovnaná po piatich slalomoch tejto sezóny. Je to zatiaľ najmä o norskej dominancii, vedie Henrik Kristoffersen so ziskom 320 bodov, iba o 10 bodov menej má Lukas Broten, takže Nóri na prvých dvoch pozíciách a práve Feller je ich najväčším súperom, keďže mu patrí v celkovom hodnotení tretie miesto so ziskom 241 bodov. Strata na Kristoffersena 79 bodov po piatich slalomoch tejto sezóny.